Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa frameworku Vue.js. Dnes si opäť ukážeme obojstranné previazanie. Tentoraz však budeme používať dve komponenty. Prvým komponentom bude ten základný koreňový komponent, ktorý bude predstavovať rodiča, a druhým komponentom bude dieťa. Ten rodič bude obsahovať vstupné pole a hodnoty z tohto vstupného pola sa budú dynamicky zobrazovať v komponente dieťaťa. Titulok som už zmenil na rodič a dieťa. Tu máme rodiča, tu máme dieťa. Zatiaľ nás zaujíma iba táto pravá strana, kde vidíme, ako získavame dáta od rodiča. Ako získava dieťa dáta od rodiča pomocou vlastností, pomocou propov. Tak hneď sa dáme do práce. Ideme vytvoriť div, ktorý bude ovládať naša Vue inštancia. Bude to div z ID Yeti. Hneď môžeme tomu divu pridať aj triedu. Budeme používať formulár, takže trieda bude form group. Pridáme to vstupné pole. Tento atribút nepotrebujeme, je to defaultný atribút. Hneď si môžeme pridať aj triedu, aby bola dĺžka toho vstupného pola väčšia. Tento raz to bude trieda form control. No a bude to direktíva view model, ktorá nám zabezpečí to obojstranné previazanie s rodičovským komponentom. No a previažeme to s vlastnosťou, s dátami správa rodiča. Potom si vytvoríme ten detský prvok, ten detský komponent s menom dieťa a hneď previažeme ten užívateľský atribút, ten prop s menom správa dieťaťa. Takto bude ten prop nazvaný v JavaScripte. Ale keď to píšeme do HTML, musíme použiť tú syntax kebabovú, kebab case, ako sme si ukázali v minulej lekcii. No a previažeme to s dátami rodiča. S týmito dátami. Správa rodiča. Správa rodiča. Tým by sme mali mať časť HTML hotovú a vrátime sa sem iba vtedy, ak objavíme nejakú chybu. Takže uložíme to. Ideme do App.js. Tu si najskôr po využitím toho globálneho view objektu vytvoríme komponent. Komponent bude mať meno dieťa. Za menom nasleduje objekt, kde najskôr si vytvoríme ten prop. Propy to sú vlastnosti. Budú uložené v poli. Využijeme iba jeden prop a nazveme ho správa dieťaťa. To sme už využili v tom HTML. No a teraz šablona. Šablona bude reťazec, bude to obyčajný odstavec, do ktorého vložíme hodnoty, ktoré získame
rodiča pomocou toho propu. Ešte musíme tú značku ukončiť. Komponent mal byť hotový. Ideme vytvárať teraz novú Vue inštanciu. Parametrom je objekt. Probou vlastnosťou je element, a ktorý sa tá naša Vue inštancia naviaže. Bude to Deus ID Yeti. A potom tu budú data. To je objekt. Tie data si nazveme správa rodiča. A bude to text. Kôň, ktorý sa usmieva, má niečo za ľubom. Uložíme. Toto nová inštancia Vue nám na pozadí vytvorí ten rodičovský koreňový komponent. A ako šablonu využije tento HTML kód. Pozrieme sa na to. Funguje to. Zobrazíme si aj konzolu. Vue konzolu. Tu máme ten rodičovský koreňový prvok. Dáta správa rodiča. A keď to porovnávame s propmi v dieťati, vidíme, že je toto isté. A keď budeme ten text meniť, zmažeme to za ľubom, vidíme, že ten text sa zmenil, ale v dieťati. V prope správa dieťaťa. No a pridáme tam ešte úplne nový text, takže to všetko môžeme zmazať. Text bude: to sú orechy, žiadne oči. Všetko funguje tak, ako má. Končím túto lekciu, kde sme si ukázali obojstranné previazanie, tento raz s využitím dvoch komponentov. Komponentu rodiča a dieťaťa.